úplne reálne sa hovorí, že PSK s demokratmi už sú dohodnutí na spoločnej kandidátke a že tam sú iba dohodnutí, že ešte demokrati nech zostanú ešte nejaký rok, nech zostanú samostatne a že nech sa snažia čo najviac búšiť do nás a čo najviac nám akože ukradnúť voličov. Ja si myslím, že to je blbá taktika, ale však dobre, keď myslia, že takýmto spôsobom nám ukradnú voličov, tak akože dobre. Vidíte, toto je presne Igor Matovič. Čisté klamstvo, bohorovné čisté klamstvo. Ak toto naozaj povedal Matovič, že sme dohodnutí s PS a pôjdeme na ich kandidátku, tak to je normálne, že to je chrapunské klamstvo. Ja som to nepočul, ale keď to píšete, pán Mário Baláš, že toto povedal, predpokladám, že ste to počuli, je to čisté klamstvo a jediným cieľom toho klamstva je to, aby spochybnili voličov demokratov. Toto je Matovič, vidíte v priamom prenose. To je nechutné, to je neuveriteľné, fakt, tento človek.